Dobre, dneska je nedeľa, tak si poďme otvoriť znova nejaké pačky. Dneska sme mali neoficiálne majstrovstvá Slovenskej republiky a mali sme zatiaľ najviac účastníkov, za čo sme veľmi radi. Mali sme 13 účastníkov, čo povieme na to, že jak krátko táto komunita na Slovensku je, tak proste je to pekné číslo, aj keď proste vieme, že nie každý sa mohol zúčastniť, ale tak pracovali sme s čím sme mohli. Keby to niekoho zaujímalo, tak proste ja som skončil na 7. mieste, ako vždy som hral hnami, ale dlho som za mnou nehral, lebo skúšam Vegapunka a proste bolo to vidieť. Ale čo sa týka víťazného balíčku, tak víťazný balíček bol OP09 Shanks, čo je teraz taký, že obľúbený balíček, ale tak poďme sa pozrieť, či tu máme teda niečo dobrého. Lime Juice, Kabaji, Monkey D. Luffy, Cross Guild a Uta. No, dúfame, že druhý balík bude teda lepší.